ľudia v domu robia krik, hlavne domovník. Hlavu má si strapatú, v ruke drží lopatu, opakuje znova samé cudzie slova. Opakuje znova samé cudzie slova. Znesla si ten ráz na štípe, zatý rýchlo na kopec. Zakovačka, kulovačka, to je správna vec. V nedeľu 10. decembra sa advent prehúpol do druhej polovice. Najkrajšie sviatky v roku zaklopú na dvere už o niekoľko dní, ale vianočná atmosféra na chvíľu zavládla na námestí počas vystúpenia detí z materskej školy na Bradáčovej. Keď sa vonku chumeli, zmietajú sa anieli, vtáky istý bielý deň, tiež sa prišla na svet vien. Tieto časno spojená, v vínom všetky znamenia, ako vočka nado mnou, lieta zimnou krajinou. Druhá adventná svieca symbolizuje mier a čakajú nás ešte dve. Už túto nedeľu rozsvietíme tretiu, sviecu priateľstva. A napokon sa v štvrtú adventnú nedeľu rozhorí svieca, ktorá je symbolom lásky. Dobre, ale potom pôjdeme do radu. Poďte, tak sa páči.